Mikrofóny som nechal v kufri, ktorý som odbavil. Takže je dosť možné, že sa ocitnem v Amerike bez mikrofónov. A ešte som zobral aj moderovací mikrofón Refresheru, čo je tiež proste problém. A jak lepšie začať celý výlet a let, než dobrou whisky. Ahojte. Už letíme 3 hodiny, chýba mi ešte 5. Ešte som nespal, ale pôjdem. Rozhodne pôjdem. Pristali sme, šťastlivo sme pristáli. Tu je teplo. Na Slovensku je už 7 hodín večer, tu sú iba 2 hodiny, takže posunú asi 5 hodín. Nejsem si istý, či to je 7 hodín, ja neviem, som trošku dezorientovaný aktuálne. Ideme sa pozrieť, že či mi došiel kufor. Ľudia, ako sa cítite prvýkrát v Amerike a prešli ste kontrolu? Mám chuť začať vrieskať agresívne Empire State of Mind. A ja strašne moc. Ostatní by zomreli. Ešte sa držme až vonku. Dobre, ideme skontrolovať moje mikrofóny. Je to tu. Je to tu. Aj s Refresher logom. Keď som sem prišiel prvýkrát v živote, tak strašne pršalo a teraz je asi 36 stupňov, je fakt horko a úplne dusno a vlhko, tak divne. Ale som v New Yorku. Došiel na to boss.